slavy, pomiluj, malo slavy. Moji Flamisia, to je Otec našich, Hospodí Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen. Veria, poštavky, hovorí. Veľmi ma udivuje neustála Božia starostlivosť, všedobrá, premudrá, starostlivosť o spasenie ľudských duší, ktoré boli stvorené na obraz a podobu dobrého, premudrého a večného Boha. Boh sa stará o ľudí od samotného počiatku ľudského rodu až doteraz a bude sa starať až do konca vekov. Vnímajte a vnikajte do pochopenia toho, čo pre nás robí Boh, čo pre nás urobil aj robí, čo Boh robí pre to veľké ľudomilné dielo od začiatku, kedy ľudia padli do hriechu, prekliatia a smrti, od prvého vzdialenia sa od Boha. Koľko starostlivosti o naše spasenie. Aké prisľúbenie dal Boh človeku hneď na začiatku, že potom ožení Isus Christos nás spasí a že zničí hlavu hada, to znamená diabla. Koľko starostlivosti o vyvolených ľudí Abraháma, o Abrahamovi, Izákovi, Jakubovi, Noémovi a všetkých patriarchov vyvoleného národa, ako aj celý národ. Koľko zázrakov pri vyvedení z Egypta v púšti, pri sudcoch, pri kráľoch, urobil Boh o svojom národe. Koľko otcovských poučení zo strany Boha Boh dal úpornému tvrdohlavému a hriešnému národu. Koľko dopustil aj výchovných trestov, zajatí, nešťastí, aj smrti vinných ľudí, ktorí sa prehrešili pred Bohom. A rôzne pohanské národy slúžili ako Boží bič na potrestanie Židov, ktorých postihol spravodlivý súd Boží. A v Novom zákone Boh poslal archanjela Zachariáša, ktorý zvestoval narodenie Jana Krstiteľa, poslal archanjela Gabriela pri zvestovaní Bohorodičke, kde sa narodí Spasiteľ Isus Christos. Boh sa o nás neustále stará. No. Teraz si povieme o živote dnešnej svätej, a to je svätá mučenička Anisia. Jej smrť je veľmi taká špeciálna, ktorá sa, s ktorou som sa ešte nestretol v iných životopisoch svätých. Mučenica Anisia sa narodila v meste Solun, čiže v Tesalonikách, na konci 3. storočia. Za vlády zlého císara rímskeho Maximiana, ktorý prenasledoval kresťanov. Jej rodičia boli veľmi zbožní a dobrí, avšak skoro zomreli a po ich smrti Anisia zdedila všetok ich majetok. Majetku bolo veľa, zdedila zlato, drahocennosti rôzne, ale uvedomovala si, že ten, kto je bohatý, ťažko sa spasí. Preto rozdala veľmi veľa majetku chudobným, prepustila sluhov, aj sama sa fyzicky starala o vdovy a siroty. Sama potom, keď už bola chudobná, žila v dedni, poste a modlitbe. No a ten císar Maximian, ktorý vládol v roku 284 až 305, vydal taký zvláštny edikt, taký zákon, také rozhodnutie, že kresťanov môže zabiť kto chce. Ani nie on, že by nejaké súdy robil, alebo
bojaci, že by boli nejako oprávnení zabíjať kresťanov. Ale on bol špeciálny tým Maximilian, že povedal, že kto chce, môže kresťanov beztrestne zabiť. A viete si predstaviť, keď sa niečo také vyhlási, stačí, že by sa dozvedeli, že kresťan niečo má, zabijú ho a je to ich. Čiže to bolo veľmi lakavé po strane kresťanov, lebo mohli brať, potom krádnuť, hrábať všetko, čo patrilo kresťanom. No, raz Anisia išla do chrámu a kresťanského svojho chrámu, ale po ceste videla, že taká veľká skupina ľudí ide do pohanského chrámu na sviatok slnka, ktorý ešte bolo veľmi rozšírené pohanstvo. A ona sa snažila im vyhnúť, boli veľmi hlučný a tak on sa snažil im vyhnúť a všimol si jeden vojak. A ten vojak ju chytil a povedal jej, aby išla aj ona s ľuďmi do chrámu slnka a obetovala slnku nejakú obetu. A ona sa vytrhla z jeho rúk a povedala: ja som služobníčka Isusa Krista a idem do nášho chrámu. On ju veľmi tak ešte raz tak hrubo chytil a snažil sa jej strhnúť z hlavy šatku, čo ona nechcela dovoliť. Keď tedy kresťanky veľmi si chránili svoj zovňajšok a odhalenú hlavu nosili len prostitútky. Takže nechcela dopustiť, aby jej dal dole šatku a pľúhla mu do tváre. On a ešte mu povedala slova: nech Hospod Boh môj, Isus Christos, ti nedovolí ma prinútiť vôjsť do chrámu pohanského. No a on potom vyťahol meč a ju pretichol. Svojím spôsobom sa isklonilo to, že Boh nedovolil, aby on ju priťahol do pohanského chrámu, ale v tom hneve, keď ona ho opľúva, tak ju pretichol mečom. Vylial množstvo krvi, ako je na ikone zobrazené. A keď prišli kresťania, veľmi plakali nad tým, keď videli, čo sa stalo, lebo ju mali radi, bola úplne bezbranná, nevinná. Pochovali ju pri mestskej bráne a na mieste jej pochovania postavili modlitevný dom, ktorými sa stavať nedali, nemohli, tak postavili taký dom, na ktorom potom sa robili bohoslúžby. Je taký zaujímavý životopis dnešnej svätej, ktorá je síce starodávna, starobila sveta, ale jej život môže veľmi veľa povedať aj nám, že kde sa my dneska nachádzame. Je jedna iná sveta, keď pri mučení jej divá kráva roztrhla sukňu, tak aj stehno, roztrhnuté stehno aj sukňu, tak ona sa nestarala o stehno roztrhnuté, ale poprosila si od ľudí niť a ihlu, aby mohla zašiť sukňu, aby jej nebolo vidno nohy. No a aký je to rozdiel, keď dneska si ľudia sami kúpia za drahé peniaze roztrhanú sukňu a ukazujú holé nohy, ktoré sa nepatrí vidieť nikomu. Alebo si ľudia vezmú obťahnuté nohavice, kde vidno absolútne všetko, alebo keby išli holé ženy po námestí, keď sú obťahnutých nohavice. Nehovoria zo zakrytej hlave, takisto, ktorý ženy si nedovolili ani po vonku chodiť s rozpustenými vlastmi dneska, ani do chrámu nie je niekomu hanba prísť s odkrytou hlavou. Čiže je veľmi taký obrovský posun nastal, to, čo bolo kedysi pre ľudí normálne, je dneska úplne nepredstaviteľné pre niektorých ľudí. Až doslova, až nadávajú na cirkev, že sme nenormálni, fanatici alebo nejaký zastaralý. Už mali na zvládku, tá ženy tam nosia v kurcu stočky a my divčata tiež nosili také, no, teraz sú si dali povedať, no to tú hustaňu nosíš. A tetko, vy čo nosíte za tú stočku? Čo nosíte tú stočku? Teraz si povieme ďalšie pokračovanie príbehu o Augustovi. Ну,
Je to 14. kapitola, ktorá sa volá spoveď. Keď Aliuša sa zberal na cestu do monastíra, pripravoval na cestu do monastíra, bol presvedčený, že všetci putníci sa budú spovedať u starca monastírskeho otca Feodosia. No keď Aliuša včera prišiel do Nikolského monastíra a uvidel, koľko národa sa zhromaždilo v monastíri, aby podobne ako oni sa vyspovedali a išli na prijímanie, pochopil, že starec, ani keby spovedal celých 24 hodín denne, nemohol v žiadnom prípade stihnúť vyspovedať všetkých ľudí, ktorí si to želali. Preto teraz, keď niekoľko jeho monáchov začali spovedať početných palomníkov, Aliuša mal starosť iba o jednu. Bolo treba si vybrať, ku komu z nich pôjde na spoveď. Jeden z nich bol veľký, čiernovlasý, s ústým obočím. Keď Aliuša pozrel na nebo, zľakol sa a rozhodol sa, že radšej pohľada iného. A len čo pozrel na susednú skupinu spovedníkov a spoznal otca Zosimu, ktorý práve zakrýval niečiu hriešnú hlavku epitrachyrom. Na spoveď otcovi Zosimovi stali mnohí putníci z Michajlovského chrámu. Postavil sa tam aj Aliuša. Postal niekoľko minút a zrazu si spomenul, že niekde vo vrecku má listoček so zoznamom hriechov. Tento zoznam urobili spoločne s mamkou 2 dni pred odchodom z domu. Robili ho dlho a podrobne, pretože putnícke pute do monastiera sa nedejú každý týždeň ani každý mesiac. Aliuša pohľadal v kabáte vrecko, ale vo vrecku nič nenašiel. A veľmi sa preľakol. Čo som stratil? Papiery s zoznamom hriechov? Nie. Nakoniec sa mu podarilo nájsť listoček v 3. alebo 4. vrecku. Aliuša roztvoril listoček zložený na 4 krát a začal pre seba opakovať. Tajne som jedol, prejedal sa, rozprával som prázdne slova, hádal som sa, klebetil som, bol som neporiadný a nehovoril som pravdu a tak ďalej. Zoznam bol veľký a Aliuša, kým čakal v rade k otcovi Zosimovi, stihol si ho prečítať niekoľkokrát. No a prišiel na rad. Aliuša otvoril listoček a začal čítať. Prejedanie, prázdnoslovie, klebetenie a tak ďalej. Keď dočítal do konca, dvihol oči na otca Zosimu, a otec Zosima sa ho opýtal. Ten zoznam napísala tvoja mamka? Nie, ja sám som ho napísal, povedal Aliuša. A kto ti diktoval? Pokračoval sa zaujímať otec Zosima. My sme ho urobili spolu s mamkou, odpovedal Aliuša. Nijako nemohol pochopiť, o čo ide otcovi Zosimovi. A keď ideš na spoveď otcovi Genadiovi ku vašemu sviašteníkovi tiež s mamkou robíš zoznam hriechov? Nie, samozrejme.
odpovedal Aliosha, až mu to prišlo nepríjemne. Ja otcovi Genadijovi dokonca bez akýchkoľvek listočkov sa spovedal. No vidíš, súhlasil otec so syna. A teraz povedz mi svojimi slovami od srdca a úprimne, čo ťa naučilo to, čo ste dneska zažili? Aliosha spustil hlavu. To, čo sa dneska stalo, ešte zjavne nikto nezabudol. No otázka bola daná a trebalo odpovedať. No dneska sme bez dovolenia, bez blahoslovenia ušli, odpovedal Aliosha. Narušili sme poslušanie, poslušnosť. Správne, odpovedal otec so synom. Gospod vám tom ukázal váš najväčší hriech, a to je neposlušnosť. A presnejšie povedané svoj voľa, že ste si robili, čo vás napadlo. Porozmýšľaj nad tým, Aliosha. Povedal to veľmi vrúcne a teplo, tak duševne, že Aliosha začal mať väčšiu odvahu rozprávať. Rozhodol sa opýtať otázku, s ktorou pricestoval do monastiera. Otče, povedal, mne sa veľmi páči jedno dievča. No ja neviem, či sa jej mám priznať, že ju ľúbim. Možno, že budem neskôr chcieť ísť do monastiera, keď vyrastiem, a čo potom? Ty si na svoju otázku hneď aj odpovedal. Vážne povedal otec Zosima. Či by bolo správne povedať dievčaťu, že ju ľúbiš, keď ty sám ešte nie si rozhodnutý, čo chceš urobiť? Veď by si ju ranil. Možno. Máte pravdu, oče. Nemal by som jej dovoliť, ak to nemyslím ešte, ak nie som úplne vážne rozhodnutý, súhlasil Aliosha. Áno, potvrdil otec so synom. Život všetko ukáže, Alexi. A život máš ešte celý pred sebou. Ty jednoducho sa kamarát so všetkými a všetkých ľúb, ako kamarátu. Otec so synom prikryl Aliošavu epitrachilom a prečítal nad ním razrešiteľnú modlitbu. Aliosha poboskal krížik a evanjelium a zložil ruky s prosbou o blahoslovenie. Odporúčam ti poprosiť odpustenie u všetkých, koho si dneska urazil svojim alebo pohoršil svojim skutkom, že ste ušli na cintorín, povedal otec zo syna a požehnal ho. A koho mám popýtať po prepačenie, začal Aliosha. No, vtedy otec Zosima prísne povedal, toho, koho si pohoršil, to už musíš pochopiť sám, koho si urazil. Aliosha odišiel nabok, zamyslel sa nad poslednými slovami. No, to, že som zarmutil svoju mamu, to je jasné. Otca Genadija a otca Andreja som zarmutil, to je tiež jasné. A ešte som určite zarmutil našu Perovu. Zdá sa, že to by mohlo byť všetko. No tu si zrazu spomenul na vysokú postavu otca nastojateľa. Aj jeho som urazil. Aj jeho som nepopýtal o blahoslovenie. Veď som narušil pravidla monastiera, ktoré ustanovil otec na spriateľ. Takže, keď ho nájdem, mám aj jeho poprosiť o odpustenie. Rozhodol sa začať mamu. Kde je mamka? A tu uvidel, že práve prichádza k osovi Zosimovi, lebo na ňu prišiel rad. Keď vyšla od neho, stala nedaleko. Hneď za ním. Jednoducho, on si ju nevšimol.
Mamka prišla k otcovi zo Simovi, zobrala listoček so zoznamom svojich hriechov a už začala niečo hovoriť. Keď zrazu otec zo Sima ju zastavil a sám začal jej odpovedať. Hovoril jej krátko, no za ten čas mamina hlava sa spustila dole, aj plecia. Hlava sa spustila dole a plecia sa zdvihli. Bola podobná na maličké previnilé dievčatko. Aliošovi bolo mamky ľúto. Čo jej mohol hovoriť otec o syna? Možno, že ju kritizoval za to, že má neposlušného syna? Biední rodičia. Nie dosť, že musia sa zodpovedať za svoje hriechy, a hoci aké tam už u nich môžu byť hriechy, ak robia všetko správne, ale ešte okrem toho, aj ešte musia zodpovedať sa za hriechy svojich detí. A musia sa červenať pred duchovníkmi, učiteľmi v škole a rôznymi vychovávateľmi. Otec zo Sima povedal mamke to, čo chcel, a začal počúvať mamku. Mamina spoveď bola dlhá a zdá sa, že veľmi podrobná. Predsa však aj ona prišla, ona skončila. Mama odišla od otca zo Simu s červenými očami, ale s úsmevom na tvári. Pravda, úsmev to bol dosť zadumčivý a tichý. Odpusť mi, povedal Alioša, keď k nej pristúpil. Ja som ťa dneska zarmutil a urazil. Ale čo, povedala mamka. Pomlčala niekoľko sekúnd a dodala, aj ty mi odpusť, aj tebe nech Boh odpustí. Aj tebe, mamka, nech Boh odpustil, odpovedal Alioša s úľavom. No, on ani nečakal, že sa všetko skončí, nečakanie jednoducho a rýchlo. Potom poprosil odpustenie u otca Andreja. Potom našiel otca Genadia, ktorý sa modlil v tmavom rohu chrámu. Keď otec Genadij na znak odpustenia popredával širokým kňazským krížom, Alioša sa opýtal, otče, a čo mám urobiť, ako mám popýtať prepačenie od otca nastojateľa? Veď aj jeho som neposluchol. S otcom nastojateľom otec Genadij sa na chvíľku zamyslel. No dobre, niečo vymyslíme. A koho ešte chceš popýtať o prepačenie? Ešte Mašu Perovú. Ja som ju oklamal a nechcel som, aby išla s nami. Nezobrali sme ju so sebou. A ešte, Alioša zdvihol na otca Genadija nechápavý pohľad. Zdá sa, že už nikoho viacej tým neurazil. No zrazu Aliošu osvietilo. Boha som predsa urazil. Aj Bohorodičku, aj všetkých svätých. No samozrejme, to je prvoradé, potvrdil otec Genadij. Preto aj človeku je daná spoveď, aby človek mohol sa s Bohom zmieriť. Boha popýtať o prepačenia, to je hlavné. A z ľudí ešte komu si sa neho ospravedlnil? Už neviem, čestne odpovedal Alioša. A Pašovi a Peťovi si nič neurobil. Alioša nechápavo pokýval plecami. Pašovi a Peťovi, veď oni mňa volali, nie ja ich. A ty, čo si urobil, ja som súhlasil. A mohol si aj nesúhlasiť. Mohol si ich predsa odhovoriť od hriechu. Mohol si ich napraviť na dobrú cestu. A neurobil si to. Áno, mohol som im pomôcť a nepomohol som im. Priznal si Alioša. No vidíš, znamená to, že si mohol svojim bližným urobiť dobro a ochraniť ich od zla a neurobil si to.
Radšej si uprednostnil zúčastniť sa s nimi na hriešnom skutku. Ty si ich podporil nie v dobrom, ale v zlom. Keď Alioša odišiel od otca Gennadia, uvedomil si, že je vinný ešte aj pred tými, ktorí ho dneska volali na svoju voľnú prechádzku, čiže pred svojimi kamarátmi. Veľké duše chápal, že otec Gennadij má pravdu. Tak. Ak si doma prizna čestne, ako by mohol nečestne postupovať, keď sa dneska nachádza na spovedi v monastieri a pripravuje sa na sväté prijímanie. Rozhovor s našou Perovou bol tiež nečakaný, dopadol tiež nečakaný jednoducho a spokojne. Prišiel k naši a z nejakých príčin si spomenul na slova otca Zosimu, také jednoduché a jasné. Ty so všetkými sa kamaráta, všetkých ľud ako kamarátov. A poprosiť odpustenie u kamaráta je vždycky oveľa jednoduchšie, než u dievčatia, ktoré sa ti vynimočne páči. Ešte nestihol odísť od naši, keď uvidel, že k nemu prichádzajú bratia Gluchovi. Ale Alioša chcel sa sústrediť, aby vymyslel nejakú frázu, ako im to povie, no nestihol to urobiť. Počúvaj, prepáč mi, povedal Peťo. Aj mne prepáč, povedal Taša. Aj vy mne prepáčte, chlapci, odpovedal Alioša s úľavou. Ako dobre, keď nič netreba vymýšľať. Takže na spovedi je najdôležitejšie zo všetkého sa spovedať úprimne od srdca, zo všetkého, čo sme to ublížili a každému aj prepáčenie popýtať o prepáčenie. No a teraz trošku ešte preklad. Dnes skončili sme žalmy a nasleduje pieseň, ktorá sa volá Boh, Hospodí a Vysianá. Táto pieseň sa spieva, ako máme napísané hore, pojecia sa spieva vo hlas tropary, ako znamená podľa hlasu tropara, ktorý bude nasledovať po Boh, Hospodí. Podľa hlasu tropara, svätého aktuálneho dňa, hejže, ktorý je práve svätý, keď napríklad na každodennej utrení sa spieva svätému, keď je na nedeľu, tak je nedeľu. No, teraz samotný text. Miloš, strašne. Plezora? Nie, ručiadne. Dobre. Boh, Hospod, javí sa nám, bohosloven, hriady vojny a hospodne. Dobre, čo znamená, že Boh, Hospod, Javí sa nám. Zjavil sa nám. Výborné, zjavil sa nám. Blahosloven, hriady vo ime Hospodne. Kto je to hriady? Čiže úplne to slovne by sme to preložili, vychádzajúci, dobre. Čiže blahoslavený, čiže čo to znamená blahoslavený? Požehnaný je prichádzajúci vo ime Hospodne. Znamená to? Mene Hospodne. Dobre, čiže Boh, Hospodin sa nám zjavil, požehnaný je ten, kto prichádza v mene Hospodinovom. Kde sa mi nájdú tie slova. Dobre, ďalší verš, Anička. Ispanile, Hospodinovi, dobre, čo znamená ispovídajte sa Hospodinovi? Čo znamená ispovídajte sa? Vyznávať. Čiže ispovíd je aj spoveď, pretože spoveď je vyznanie. Hej, spoveď je, v podstate spoveď je vyznanie hriechov. Čiže slovo spoveď v podstate znamená vyznanie. Ispovídajte sa Hospodovi, teda znamená? Vyznávajte sa Hospodinovi, ako blah
Lebo je dobrý, áno. Jakov vík milosť jeho. Lebo jeho milosť je na veky. Milosť je väčšina. Drek je blízky štok. Adamko, prečkáš? Dobre, tak... Obršeče od dolšenia i manet od spodnika štúdia. Dobre, čo znamená obršeče od dolšenia? Čo je čo? Kojte, ale to je o... O normu, ktoré sú studení, mám? Obísť. Obísť, ako môžete? Ukazaj... Lebo poďme od konca. Jemene Gospodin protivľahcia. I čo znamená protivľahcia? Protiv. Pare protivľahcia im? Protivil som sa. Minulý čas, kde máme tam krt. Siač, že ja. Mene Gospodinovým som sa protivil. Tak, menom Gospodinovým som im vzdoroval. Menom Gospodinovým som sa im bránil. To znamená, že je tu reč o nejakých nepriateľoch. A teraz v tomto zmysle, čo môže znamenáť obršeče od Rošania? Obyšli ma a... V zmysle obklopili, alebo obklúčili. Čiže doslova prekladne by sme mohli povedať, že... Obchádzajúc ma obklúčili. Mm-hmm. Alebo proste... obklúčiac ma obklúčili. No, to je tak, hej, preklad z greštiny, aj celého slovenčina sa tak vyjadruje trošku iné, než my dneska. Hej, my by sme dneska nepovedali, že obklúčiac ma obklúčili. Jednoducho, my sme to trošku iné spodali, ale tak je to ma význam, že prišli moji nepriatelia, obišli okolo mňa, obklúčili ma a ja som sa im bránil slovom Hospodinovým. Dobre, ideme ďalej. Pani Špadi, kaj je tam príliš? Dobre, asi je jasné, skúste. Neumrú, no živ budú. Nezomriem, ale živý budú. Tak, nezomriem, ale budem živý a... A vy spolu porozprávam po skutkoch Hospodinovi. Hej, dnes, no, lebo to je celé, ako zase vo vzťahu, ako by nepriateľov mali, to sú démoni, hej, ktorí nás pokúšajú. My s ním vzdorujeme menom Božím a človek tak smelo v tej piesni tvrdí a nezomriem a budem žiť a budem rozprávať o skutkoch Božích. Dobre. No a posledné. Marina. Nebrehošenosť. Nie je to dobré hoří. Kameň je kameň. Jeho že nebrehoša. Čo znamená nebrehoši? Nie. Kameň, ktorým pohrdli, boli k nemu ľahostajní. Hej, správať sa nebrežno, znamená správať sa nepozorný, ľahostajní. Hej, čiže tým kameňom, aby ste pochopili lepšie kontext, je Isus Christus. A to znamená, Krista, ktorým pohrdli, je začína tá veta, pri kameň, Kristus hovorí, on je vlastne kameň, na ktorom všetko postavené. A ľudia im pohrdli tým kameňom, kameň je Kristom. No a kto ním pohrdol? Zižduští, kto to je zižduští? No, áno, spola stavať, čiže staviteľia, hej, budujúci, doslova predpade. To znamená kameň, ktorým pohrdli staviteľia. Hej, ideme ďalej, Marina. Odčiarky pokračuj ďalej, pôjde ďalej. Dobre, stačí. Stable slova u úla, no čo myslíte? Že... Tento bol fakticky kameňom uvoľný. Bol voľný kameňom. Čo je to voľný kameň?
Základný kameň. Prečo uholný kameň je základný kameň? Lebo všetko drží. Jak Jesus Christus. Áno, pretože kedysi dávno, teraz už menej, ale kedysi dávno, v rohoch domu boli veľké hrubé kamene, ktoré držali stavbu. Dnes už máme trošku iný systém, máme cence a všetko možné, ktorý hlavne boli tie rohové kamene. No, čiže kameň, ktorým pohodli stavitelia, to bol základným kameňom, alebo uholným kameňom. No ďalej, Marina, kračuj. Dobre, od Hospoda do Sej, čo to znamená? Ale on bol od Boha. Veď to znamená, tým kameň, ktorým pohodli stavitelia, bol od Boha. Je zdiven vo očesích našich. Čo to znamená, je zdiven vo očesích. A je zvláštny, pozoruhodný, obdivuhodný v našich očiach. Čiže tí stavitelia, to sú prvorade Židia, aj oni zavrhli Krista, oni v ním pohrdli, oni boli tí, ktorí mali stavať cirkev. Oni boli prví povolaní ako vyvolený národ, ale nesplnili si tú vôľu. Čiže oni zavrhli Mesiáša a tak sa on v našich očiach stal obdivuhodným. Čiže my sme ako vynaviazali na ich dielo a pokračujeme. Dobre, takže stačí, už len skončíme pesničkou. Pesničku tentokrát poslala Silvia. To máš na ovej resičku pošlite, že? Ďakujem. Ďakujem. Koláčik. No. Čo dáme tomu ľubomu? Vera večná. Želi môj Boh, ja znám. Kada ty za svojimi prídeš. Neuželi žiteň to nastane, a meňa ty sabôj nevazmios. Neuželi v moment вознесения не поднимеш меня в небеса? Не услышу небесное пение, не увижу твои чудеса. Неужели в момент вознесения буду виней, как славе твоей? Спасенье, а я буду стоять вне дверей. Неужели мой Бог я останусь? Твою славу уже не войду, когда день тот. Когда день тот желанный достанет, неужели подвергнусь суду? Неужели, друзья и подруги, в облаках воспоют новый гимн?
Я стануся на горі муки, без надежди, без цели один. Та з друзями я пев і молився, вместе с ними в собрание ходил. Только мало добру я стремился, только ближнего я не любил. Но не только с друзьями я знаю, не придется расстаться пока. То всех больше того потеряю Христа навсегда. О мой Бог, для того ты сегодня мое сердце тревожишь опять. Чтобы день тот великий Господний и меня в свое царство принял. Будет день, может, даже сегодня на земле не кончится жизнь. Только церковь легко и свободно от земли сей поднимется быть. Безгрешные будут рыдания, страшной боли застынет душа. И одно лишь случится сознание. Я остался, друзья, навсегда. Небеса чудным Богом объяты, то ликует невеста Христа. Поздно тогда будет плакать, поздно будет стучаться тогда. Только поздно тогда будет плакать, поздно будет стучаться тогда. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,